To, že deti sa môžu veľa naučiť aj bez kníh, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Žiaci popradských škôl mali jedinečnú príležitosť nadobudnúť vedomosti priamo v prírode. Prežili akčný deň na Kvetnici, kde sa v krátkom čase dozvedeli viac ako na vyučovaní. Kvetnica sa na jeden deň zmenila na miesto vyučovania, spoznávania a objavovania krás našej prírody. Žiaci popradských škôl sa zúčastnili prírodovedných letných hier. Takéto podujatie nemá na Slovensku obdobu. Oslovil som všetky popradské školy, deti prišlo dosť, je ich do 120. Môžu vidieť potopáčov v akcii, ako sa zachraňuje topiaci človek. Môžu vidieť, ako chovajú sa včely, ako sa zberajú bylinky. Ďalej môžu tu deti vidieť hubárov. Buchotrávku zelenú poznáte podľa toho, že asi takáto veľká má naozaj na zelenú farbu. Pod klobúkom má prsteň a hlúbik vyrastá z tzv. Kalicha smrti. Je pekné, že tu nie sme ani niekde dnu zatvorení, že to je pekne tak dobrá príroda, že sa môžeme aj poprechádzať a tak. Deti si prešli celkovo 12 stanovíšť, kde na nich čakali ľudia, ktorí sú profíci vo svojej oblasti. Dostali sa aj do štôlne Strieborná, dozvedeli sa, čo sa na Kvetnici ťažilo, spoznávali nerasty a dokonca pri jazierku ryžovali zlato. Ja si myslím, že je to veľmi dobrá akcia aj preto, že poukazuje na to, že baníci nie sú len ničitelia prírody, ak všeobecne sa teraz o nás tvrdí. Prišli aj sokoliari, poľovníci či lesníci. Deti spoznávali našu faunu aj flóru. Toto je borovica. Toto je smrek. Toto je javor. Aj sa to učíme, ale vlastne ja chodím každý na 2 hodiny do lesa, bývam v Tatrach, takže aj viem vlastne trošku o tých stromoch. Som sa tu naučil aj veľa zaujímavých vecí, aj vlastne sa tu plietli tie korbačíky. Väčšinou sa už robia so strojami a tu sa to robí. Tam sme to robili ručne a mohli sme to vyskúšať aj my. Takže školáci sa v tento deň nie len veľa dozvedeli, ale aj zažili. Vyskúšali si aj streľbu zo vzduchovky a učili sa poskytovať prvú pomoc. Je to prínosnejšie, lebo je to také praktické. Aj vidíme, akože ľudí aj nám to jak to vysvetľujú. Aj máme tu rôzne tu pomôcky, ktoré pri tom používajú. Je to veľmi zaujímavé. Mega. Veľmi mega to je. Som spokojný. Zo zážitkového učenia boli školáci nadšení a nemuseli pritom ani sedieť v laviciach a veľa sa toho naučili.